Celé storočie šlo IQ iba jedným smerom. Nahor. No potom niečo prasklo. Ujo Flynn bol taký milý novozélandský profesor, politológ, ktorý sa zbláznil do IQ testov. Keď v 80. rokoch pozrel na staré a nové výsledky testov inteligencie, zistil šok. Každých 10 rokov nám priemerné IQ narastlo o cca 3 body. A to vo veľkej časti sveta. Ako keby nám zrazu mozog dostal update a začal bežať na vyššie obrátky. Tento pán urobil veľa pre zdokumentovanie a propagáciu tohto javu. Preto tento dlhodobý rast priemernej inteligencie pomenovali po ňom. Flynnov efekt. Čo sa ale pozoruje približne od 90. rokov, je klesajúci trend Flynnovho efektu. Nazvalo sa to obrátený alebo reverzný Flynnov efekt. Čo to znamená? Celosvetový pokles inteligencie. Pozri sem. A čo je príčinou? Na tomto sa vedci zatiaľ nezhodli. Niektorí uvádzajú, že to môže byť záležitosť znečisteného ovzdušia, zmeny vo vzdelávaní, Vplyvom digitálneho obsahu alebo zmeny životného štýlu. Existuje však ešte ďalšia možnosť, ktorá sa stáva predmetom diskusie. Plasty. Smiešne? Možno na prvý pohľad. Ale počúvajte toto. V nedávnom dokumente o plastoch sa poskytla šokujúca hypotéza. Pokles IQ sa dal do súvisu s exponenciálnym nárastom plastového odpadu. Vedci totiž zistili niečo nepríjemné. Elektrostaticky nabité častice plastu narušujú funkcie samotných neurónov aj gliových buniek, spúšťajú zápalové procesy a vyvolávajú stav chronického stresu. Čo to znamená pre mozog? Mozog začína šetriť svoje zdroje. Vypína logické myslenie a súcit a zapína sa základný prežívací režim. To znie ako zombie apokalypsa, či? Ale jednoznačne to stojí za reč a ďalší výskum, pretože štúdie už spájajú plast aj s autizmom a neurovývojovými poruchami. Okrem toho už je známe, čo plast robí s mozgom a telom včiel, v dôsledku čoho strácajú schopnosť orientácie a svoje kognitívne funkcie. A presne takúto kašu z mozgu asi nikto nechce. Dobrá správa je, že vedci hľadajú spôsob, ako vypnúť elektrostatický náboj plastu. Vyzerá totiž, že najväčším problémom je elektrostatický náboj samotného plastu, ktorý narúša fungovanie nášho tela.